Takže ja vás vítam u môjho prvého videa. Dneska si ukážeme jedno kúzlo, zmiznutie mince v pohári. A najprv vám ukážem to kúzlo a následne nakoniec vám ho aj vysvetlím. Takže potrebujeme normálne mincu, áno, pohár a takúto nejakú prikryvku, aby ste mali. Takže teraz takto si to prikryjeme. Spravíme takto, toto. Troška si to popravíme. Spravíme voľaké, áno, gesto kúzelné. Neviem, aké teraz ma nenapadá nič. Ale ako zmizla. Teraz vám to akože vysvetlím. Kúzlo spočíva v tom, že vlastne na tom pohári zo spodu je nalepené takéto, ten papier vlastne, áno. A ako minci není nič ani tomuto, áno. Ozaj len v tomto to spočíva. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like a poprípade odber, budem veľmi rád to vidieť.